Neviem, koľka to je dnes. Dneska 26. novembra. Takže, dobre, je nedeľa 26.11. A ako sme včera slúbili vo videu, čo sme spolu hovorili, tak Dáno je prvýkrát na návšteve u nás. V našej kuchyni sa nachádzate a práve tento moment vás berieme k našemu pochuťkovému šalátu, ktorý s Dánom spoločne urobíme a ešte vám ukážeme aj krumplovník, koláčik, ktorý... Dáno, ty si už ochutnal, povedz niečo k tomu. Ahojte, zdravím vás, ďakujem Vlado, že si ma pozval do kuchyne, máte to tu veľmi príjemné a som veľmi rád, že sa môžem zúčastniť toho tvojho varenia. Takže krumplovník som ochutnával, je to teda akože, to je ten s kvoprom. To je s kvoprom, áno. To je ten, akože určite ochutnajte, choďte pozrieť na veselofarmu.sk, myslím si, že tam niečo aj niečo k tomu aj kúpim. Áno. A ideme teda na to, takže... Ideme robiť pochuťkový šalát, no, takže budete mať možnosť vidieť, ako my robíme. Všetko sú bioprodukty alebo domáce, tak ako uhorka, domáca cibula, domáca moja šunka, čiže budete mať možnosť vidieť, ako si z kvalitných surovín pripraviť pochuťkový šalát. Takže ideme na to. Podneli, ukazuj. Dáno bude zatiaľ pripravovať uhorky, nakrájam na drobnúčko, ja idem zatiaľ cibulku a nakrájam šunku. Takže budeme variť. A môžeme sa zatiaľ rozprávať o všetkom ako doteraz, kľudne, aj babi. Máme tu babi, čiže poďme rozobrať nejakú debatu. Napadáte niečo, Dáno? Ja tu vlastne som rád, že niečo takéto sa zažívam po dlhej dobe, niečo také normálne. Hej. V podstate. Čiže stretnúť sa s niekým a si len tak uvariť je tak proste pekné, to je tak skvelé. Pozeraj, Nelinka, do telefónu, aby to bolo v poriadku. Neotáčaj sa. Rozobrali sme tu rôzne témy za tú hodinku, čo som tu, alebo za dve. A vlastne premýšľali sme si, čo už bude aj ďalej so Slovenskom, že ak to bude vyzerať s tým Slovenskom ďalej. Tak sú tu rôzne scenáre možné. Rôzne možné scenáre. Povedz, čo ťa napadá, aké máš myslenie, že čo s tým Slovenskom, ako ďalej? No, určite zhrniem to, že len 50% zo Slovákov sa nechalo očkovať, čo je naozaj medzinárodný úspech. Je to medzinárodný úspech, lebo všade inde, aj si dával, že vo Švajčiarsku, v Nemecku a v Austrálii a v Japonsku, tak sú všetci očkovaní, nejakých 80-90% ľudí. Nechcem povedať, že mám niečo proti očkovaným alebo neočkovaným, ale sú tu isté obavy, že vám to bude spôsobovať isté komplikácie zdravotné v budúcnosti. A nebude ich málo. A tam hlavne aj tie deti, tie pôjdu a športovci vieme, že padajú ako prví. No, takže vlastne, ako my to vieme, to nie je ako vec debaty, že by ste nás tu chceli presviečať, alebo opisovať, alebo dokazovať niečo, my to vieme a mrzí nás to za tú časť Slovenska, no ale tá druhá časť Slovenska, tá polovica, ktorá nie je zaočkovaná, tak tým gratulujeme, že ste prešli týmto testom. Gratulujem. A vlastne sa zamýšľame, že čo ďalej bude so Slovenskom, hej, že ak to bude vyzerať napríklad za 5, za 10 rokov tu na, alebo za 20 rokov, za 30 rokov. Čiže pozeráme dopredu. Áno, pozeráme dopredu. Určite pozeráme dopredu, lebo médií, ktoré, jak sme sa bavili, že rozoberajú včerajší deň je dosť, tak ešte rozoberajte ďalej včerajší deň, my sa budeme sústrediť asi na to, čo dopredu, čo viacej. No a čo so Slovenskom za 5-10 rokov, priatelia, jak to vidíte vy? Čo asi sa bude diať? Veronika, jak ty vidíš ty napríklad Slovensko za 5-10 rokov? No povedzte každý svoj názor. Normálna debata u Kocianovcov doma. Ako kto čo vidí? 10 rokov? No, pokiaľ sa to bude uberať smerom tohto liberálneho, zvráteného sveta, tak akože neviem, no. Nič moc, ale ja dúfam, že k tomu ani nepríde. A že tá generácia, čo ešte stále pretrváva, žije hlavne. A ešte to ako tak drží v tých svojich rukách, tak to nejak tak asi zvráti. Lebo to je asi vidím tom akože našu jedinú záchranu. No, ono sa zdá, že vlastne ako generácia vládo a tak celkovo akoby táto generácia je vlastne konec koncov tá, čo ostala pri rozume. Áno. V podstate, že všetkých ostatných zblbli aj cez tú ezoteriku, aj cez všetky tie rôzne možné smery navymýšľali blbosti, ale málo kto ostal človekom. To je pravda, ale vidíš napríklad, že ty máš 33, ja mám 37 a myslím si, radím sa do tej generácie tých príčetných, tých normálne zmýšľajúcich, zdravo zmýšľajúcich ľudí. Len najväčší vtip je v tom, že ono aj tí mimoteky si myslia, že
ten ich rozum, to ich myšlenie je to správne, vieš, to je to. Takže... Ktorý nám nepripadá normálny. Nám nepripadá normálny, to je to. A zase nepripadáš ty normálny, hej, tvoje názory, tvoje smerovania a tak ďalej. Takže to je tak, to máš jak pacient v pezinku, si myslíš, že je v pohode a ťaha pri tom kefku, hej, na zuby, na špagátiku a myslíš si, že to je psíček a on si myslí, že to je reálne psíček, len ty vidíš, že to není ten psíček, hej, takže on má ten svoj svet, hej. Tak môžeme vlastne na to, čo je správne a čo je nesprávne, to môžeme vlastne rozdeliť tak, že je to, buď to podporuje život, alebo to život nepodporuje. Tak. A pokiaľ to nepodporuje život, tak to správne asi nebude, pretože to podporuje smrť. Tak. Takže tí, čo nepodporujú život, tak kľudne akoby, že si sa zahubte navzájom, ale my si prajeme podporovať život a žiť zdravo, ako v zdravom tele, v zdravej krajine. Ako to vidíš ty, Jarka, napríklad za 5, za 10 rokov? No, za 20, za 30. Ja sa obávam, že a všetko smeruje k tomu, že nás bude podstatne menej, nemyslím len na Slovensku, ale v rámci celého sveta. Na to trošku aj Jarku. Ale zároveň dúfam, že tí ľudia sa stále viac obudzajú. A veľmi mi je ľúto, že tí, ktorí mnohí sa dali zaočkovať a nechcú vidieť pravdu, ani sa nedá s nimi komunikovať. A je to vlastne na ich škodu. Je to vlastne na ich škodu a no bojím sa toho, čo bude do tých 5-6 rokov. Tie prognózy sú, aké sú. Kto chce, to vidí, kto nechce, to obchádza, prehliada, nechce to vidieť. Jarka, ale dôležité je to, že my sme spolu, ty, Dano, ja a máme tu ďalších ľudí, máme tu Janku z Ameriky, tá chce prísť za nami, máme tu pani od Veroniky, takú známu, ktorá sa pridáva k nám, takže my už sme spolu a intenzívne sme u nás doma, čiže my to ideme meniť, my ideme pomáhať tým ľuďom, ideme ukazovať tú správnu cestu. Proste jednoducho musíme niečo robiť. Nemôžeme sa len prizerať, lebo veľa ľudí si myslí, že zmenila sa vláda. Oni to za nás urobia, ale to nie je pravda. My ideme nastaviť zrkadlo aj terajšej vláde, pretože je kopec vecí, ktoré ani ty, ani ja, nikto to nechce tak, jak to je. Nikto to nechce, proste musíme meniť veci a budeme na to poukazovať. Vieš, tiež by sme si mohli žiť svoj vlastný život. Nie, každý má to svoje, každý si robí to svoje a čo, vôbec by nemusel počuť, vidieť, vôbec, akože na čo, vieš, keď to tak zobereš. A myslím si, že tu budeme, dokiaľ nezačneme vidieť ten rozvoj a naozaj podporu života, lebo zatiaľ je tu podpora rodín na mizernom bode a ja sa chcem aj opýtať, že kde sú všetci, ktorí vlastne tak veľmi sa hrnili do politiky predtým. To už vám nezáleží na Slovensku? Dobrá otázka. Presne tak, kde ste všetci, do politiky ste chceli ísť a zrazu je ticho, kde ste? Kde sú pre vás tie deti, čo znamenali najviacej a všetko, čo pre vás... My nevidíme žiadnu aktivitu brutálnu, že by sa niečo dialo, ale my to zmeníme. Našťastie prišiel Dano a my sme sa dali dokopy. Ďakujem energii za to, že všetkých tých, ktorí pri mne nemali byť, sú odstrelení a tí už pri mne ani nebudú a prichádzajú tí, ktorí majú pri mne byť. Čiže ja si toto veľmi vážim, Dano, že my sme spolu a ideme to meniť. No, ono to máš presne na princípe automaticky smetný kôš. On sa sám aj vysype. Jak sa naplní, tak sa aj sám vysype, vieš? Bez roboty. Áno, presne tak. Dôležité je, že sme sa začali dávať dokopy ľudia rovnakého zmýšľania a že teda už máme plné zuby len toho rozprávania, ale že sa aj púšťame už skutočne do tých zmien reálne a niečo už s tým robíme, že začíname, púšťame sa do toho a proste myslím, že nás bude stále viac a viac. Som presvedčená o tom, že Dano s Vladom to sú magnety na ľudí a také bojovné typy a proste bude to lepšie, ako to je. Bude to lepšie. Musíme dúfať a ísť za tým. Nestačí len komentovať, opisovať situáciu, čo sa deje, kto čo zlé, kto čo dobré, ale treba sa už aj pustiť do aj reálne sa treba do tých zmien pustiť aspoň v rámci svojich možností a schopností. Tak. A ono už čas ukáže ďalej, čo máme robiť. Tak. Ale len sedieť doma na gauči s ovládačom a kritizovať, to nám nič neprinesie. Súhlasím. To nám nič neprinesie. Presne tak. Zmenu. Musíme vydúpať a zabezpečiť sami. A potom prejdeme na liveku. Tak to je. Dáme záverečnú vetu teda. Takže
týmto ste mali možnosť vidieť aspoň kúsok z našej kuchyne, ale to nič, lebo my prechádzame na liveko. Toto je videjko, ktoré sme natočili pre tých, ktorí teda nebudú mať možnosť, lebo všetci nás nesledujú live, takže toto videjko je také. Čo by si k tomu Dano povedal, že čo? Že priatelia, akoby my s Vladom vieme, prečo sa stretávame, chceme pri tom zažívať akoby pekné chvíle a ako zabávať sa a užívať si to celé. Ale chceme len pripomenúť, lebo my vieme, že čo si uvaríme, to zjeme, a chceme to pripomenúť aj všetkým ostatným, že to, čo si uvaríme, to zjeme, priatelia. A preto dbajme na to, aby to bolo z kvalitných ľudí a z kvalitných surovín. A že nám záleží na Slovensku, záleží nám na budúcnosti, záleží nám na deťoch, záleží nám na celej našej krajine a odmietame akúkoľvek laxnosť a nejakú apatiu životnú, úplne odmietame a veľmi radi si vychutnáme všetky 4 roky, ktoré máme pred sebou, spolu s vami, priatelia. Tak, a o tom toto je, presne o tom toto je úplne jednoduché. Takže, a vieš čo, však my ale dokončíme, my budeme natáčať ďalej, natočíme toto video, dokončíme ten šalatík, aby sme ukázali, takže Veronička, poď bližšie, ide sa miešať a ideme k šalatu. Dano nakrájal uhorky, ja som nakrájal cibulu a šunku, čiže máme tam domáca šunka, domáca cibulka, domáce uhorky a teraz tam ideme Dano dávať ingrediencie. Ty odšrobuj, dáme tam majonézu. Majonéza tiež je z Rakúska, je 80%, čiže veľmi kvalitná. Ale mohla by byť, akože určite je kvalitná, ale z Rakúska by. Tak teleshopping. A mohla by byť, keby bola u nás v obchodoch, tak by som bol veľmi šťastný, ale bohužiaľ. Takže Slováci, pokiaľ niekto nás počujete, začnite vyrábať nejakú slovenskú majonézu. A veľmi kvalitnú a bez chemie, hlavne bez chemie. Nie tie, čo sa tu predávajú, tie Helmas, to sú jedovaté veci, proste tam sú brutálne jedovaté veci. Vytlačím a to nechceme, áno, vytlač, hej. Takže Dano dáva majonézu, ja dávam horčicu. Ženičky, mne sa splnil životný sen. 2 chlapí v kuchyni, no to je jedna báseň. Viete, ak sa na vás dobre pozerá? Ďakujeme. To je bomba. Tak myslím, že ty Vladu asi aj rád varíš, nie? No to je moje hobby, takže úplne pohodlné. Áno, áno. My ženým väčšinou varíme, pretože musíme nejak nakrmiť hladné krky. Áno. Ale vy chlapi, vy to máte úplný šmrnc. Worcesterová omáčka, 1 lyžička. Tak jo, je tam celá majonéza. Je to tam. Tu mám ešte jednu. Dobre. Áno. Si pripravený, počúvaj. Výborné. Worcesterová omáčka. Daj tam potom celú tiež? hrášok. Dobre. Hrášok. Vy ste jak manufaktúra. Makáme, že? Paradička. Kmita to tu. Úplne. Tu vocepa. Ty si takí ľudia. Áno, to také typy, hej. Však mne to vôbec ako nevadí. Na to len zapriahnuť. Áno. Úžasne si sa tu chytil, no. Dobre. Musí tam ísť aj cukor. Musí tam ísť, lebo bez cukru to nebude mať žiadnu chuť. Tak. Dobre, chceš tam aj ten... Áno, hrášok tam môžeš dať, áno. Tak ja to tam dám po jednom, hej? Ne, samozrejme, vysypem to tam. Daj to tam celé. Daj to tam. A ideme sa s tým pomaznať. Tak krásny recept. Áno, perfektne. Ešte jedna dôležitá vec a to je naše koreníčko z Kambodže. Kořeníčko. To je z Kambodže, z oblasti Kampot. To je vôňa. Čuchaj to. To je čierne a červené. A vôbec toho ani nekýchaš. Ježiš, to vonia. No, úplne 101. Máš to aj v obchode? Áno, už som si dal fotky, ešte to tam nie je zavesené, ale už som si porobil fotky a bude to na predaj. Hej, bude to k dispozícii. Dobre, ako je super tam mať kredity u teba a tie kredity si hneď akože dá čokoľvek vymeniť, to je super. Počkaj, Danko, musím toto si zobrať vareku pevnú, lebo ježiš, zle som zobral takúto. Takže základné ingrediencie sú tu. Vyzerá to výborné. No to je šalát, to bude... to spieva.
To už poznáme, že jo? Tak takýto šalát by som doprial každému Slovákovi, akože toto... Každý jeden, presne. Ja nevidím, prečo by toto nemal byť štandard kuchyne domácej slovenskej. A pritom je to ale jednoduché však. No. Proste, to sa len hrajkáš. Nič nenáročné. Prichystáš si ingrediencie, čo trvá 5 minút, zamiešaš, to je 5 minút a za 10 minút máš, pozri sa, čo budeš mať na stole. Toto by mal byť štandard, absolútne, úplne... To naša Nelka si že rozkázala, že toto, aby som dal taký ten šalátik. Mali sme polievočku, mali sme kurací vývar, tak povedzte, ako vám chutil. Bol výborný, mňa to veľmi chutilo, ďakujem, bolo to skvelé. Budeme mať krumplovník, 240 rokov starý recept a budeme mať na ochutnávku tento šalatík, ktorý si Dano aj zobere so sebou, aj Jarka. Keď budete zdutí, v dobrom na nás spomínajte. Keď ma bude nadúvať, bol to ten hrášok. My sme v tom nevinne. Na krumplovník sa fakt teším, to bol výborný a 240 rokov starý recept, to ako... No len potiaľ sme sa dostali, či není aj starší, kto vie, odkiaľ to pochádza. Nevedia mi povedať. Ja ochutnávam ako prvý, aby som vedel, hlavný degustátor. Čo tam ešte dodať, či cukor, nedal som ešte sol, ale dávam opatrne sol, lebo šunka je slaná. Spokojný? No, myslím si, že sa budete tešiť. Takže spokojný, super. Hej, musí sa trošku odležať. Ty máš dobre chuťové bunky. A to všetko si myslel, že vieme, sme schopní vyrábať aj na Slovensku, od hrášku cez majonézu. Všetko. Že nebude, akoby, že verím, že v najbližších rokoch to všetko zvrátime a nebudeme musieť brať zo zahraničia majonézu, pretože tam majú kvalitnú, ale začneme byť naozaj hrdí. Dano, výborne hovoríš, ak nás ľudia podporia, my budeme doma vyrábať a budeme to nosiť normálne do mesta ľuďom, nech ochutnajú po malých miskách a tak ďalej. Musíme robiť inak veci, ako sa robia doteraz. A nie, že hygiena bude zakazovať a tu majú povolenie od hygieny sama chémia, ale majú požehnanie. Áno. A domáce produkty budú zakazované, lebo doma sa vyrobili. Lebo pozor, my sme nedávali na to kontrolu. No, takže... A budeme robiť občianky z každej sliepočke, aby sme mali prehľad v každom paličku. Prosím ťa, Vietnamci varia aj so švábami a všetko je v pohode, ešte to ešte aj legálne. No tak nejak. Takže opäť podporovať zase Slovákov a slovenskú kuchyňu a slovenské tradície a naozaj byť hrdí na to, kým sme. Ja si myslím, že je čas oprášiť to sebavedomie slovenské, hrdosť a toto je jeden zo spôsobov rozhodne. No Dano, ideš ty, koštovka, ešte nie je uležaný, čiže ty len okoštuješ. Dobre. Ešte sa uleží, chvíľočku vydrž, dám aj Jarke a natáčaj ich potom, že ako sa vyjadria. A nie, že pretože ja som to, povedz svoju kritiku, úprimná kritika je veľmi dôležitá. Čo k tomu ešte chýba, no? To tam ešte pridáme, keď niečo ti chýba. Hej? Tak idem s tou žličkou. No poď, Nelly. Nelly, ochutnávaš? Čuka na peťa. No počkaj, Dano prvý a potom bude Jarka. To vonia veľmi sviežo naozaj. Ochutnaj. Právý šalát z domácich surovín. A domácej šunky bez chemie. Je to z hladu alebo z chuti? Čo na to hovoríš? Je to vážne výborné. Ja neviem, či som jedol lepší. Akože eta. A vieš, čo ješ hlavne? Dáme Jarke. No. Ochutnaj Jarka aj ty. A tá šunka je. Wow. Nelly, aký je? Výborný. Hej? Výborný. Áno? Pripomína mi študentskú. Nelly? Tak jo. Maximálne kvalitné suroviny, všetko domáce, úplne na parádu, poď sem bližšie, pozrite sa na tú konzistenciu. Domáca šunka, mäso bez chemie, konzistencia perfektná, chuťové, musia sa vyjadriť všetci. Takže nádhera, naozaj. Vyzerá dobre, no. Je výborný. Aj dobre vonia. Takže nádhera. Takže o tom toto je, no a prečo by Slovensko takto nemohlo fungovať? Už základné, aby deti miesto čipsov a chemikálií dávali do seba v bufetoch, prečo by sme nemohli my vyrábať svoju šunku, svoje všetky suroviny, či sú to už uhorky alebo cibula, všetko čo ide, prečo všetko sa musí dovážať. A chemicky niečo chýba? Nemáme pôdu? Máme všetko, máme vodu, pôdu, všetko máme. Máme rodinu, chuť, áno, šikovných ľudí, ktorí majú chuť pracovať. Poďme toto
toto celé pre Boha zmeniť, aby sme sa všetci vrátili naspäť. Niektoré veci, hovorím niektoré, pred 89. rok. A toto je jedna z nich. Toto je presne tá vec, ktorá je spred 89. roku. Takže prečo neobnoviť niektoré veci, ktoré boli fantastické? Pretože aj ten život bude len taký, aké kvalitné suroviny do toho dáme. Tak dajme do toho opäť sebavedomie, chuť, vôľu, česť, pravdu a nejakú víziu skutočnú, aby nám to naše spoločné jedlo, alebo tá poživeň, aby nám naozaj chutila a vyživila nás, aj našu budúcnosť, aj naše deti. Že naozaj podarilo sa. Takže, Dano, je to aj tvoja práca a vidíš, čo robí láska cez tie ruky, ak prechádza, a to nemusí byť, že sa hovorí o nejakej špeciálnej láske, ale láska k tomu, čo držíš v rukách a robíš, proste keď to prejde cez správne ruky, tak to úplne aj inak chutí, lebo je tam tá energia, lebo takto to je. A ešte vám niečo ukážem na záver. Toto teraz si dozdobíme, vydrž chvíľku. Ukážem vám presne, ako to má vyzerať. To môžeš sem dať, no, daj to, môžeš ho zahadzovať. A pozrite sa sem. Viete, čo je toto? Tak toto je poklad, pretože to je mikrozelenina, rečkovka, 40 až 80 krát viac nabombovaná vitamínmi, minerálnymi látkami, všetkými prospešnými látkami ako oproti dospelej gulatej rečkovke. Takže toto je presne to. A teraz, Dano, ti dám ochutnať. Jarka bude mať. Ako si to bralo, že sa to volá? To je mikrozelenina. To je microgreens. Microgreens, OK. Microgreens, hej. Áno, presne tak. To je rečkovka, presne tak. Dobre. Máme rôzne druhy a pozeraj sa na to. No a teraz som zvedavý, čo na to povieš. No, ty si vážne fajnšmeker, ako naozaj gurmán. Toto patrí k životu, toto je presne život. No a nech sa páči. Takže mám ochutnaj, daj si, ochutnaj. A povedz niečo na to, čo na to hovoríš. Má to takú príjemnú chuť. No vydrž chvíľku, požuj. A zrejme bude aj štipka trošku. Je to aj také akože vyrastnejšie. Fakt ako reďkovka, úplne akože. Toto je nádherné. Takže, ty si to jedol? Áno, testujem. Áno, dobre. Ja na tvoje rady, na tvoje Takže odporúčania už... lahôdkový šalát z domácej šunky a všetkých domácich surovín, alebo špičkových surovín. Na záver posypeme takouto reďkovkou a vážený. Toto je život. O tomto je život. Presne tak. Toto do každej školy, do každej rodiny. Toto by mal byť absolútny štandard na Slovensku. Lebo však nám vraveli, že budeme žiť ako vo Švajčiarsku, ne? Presne tak. Áno, ešte Mečiar to hovoril, presne tak. Ja si myslím, že toto tu je presne to, že toto nemajú ani vo Švajčiarsku. Takú skutočnú kvalitu. Tak si vytvorme to Švajčiarsko my. Vytvorme ho, začneme ho tvoriť. Už nebudeme čakať asi na Mečiar. Na nič. Už len proste ideme. Ideme proste do toho a ideme tvoriť veľké veci. Toto si ľudia musia vziať, vieš, do rúk. Nie čakať na politikov. Musíme trošku prehodiť hodnoty a naozaj si povedať, OK, nech je moja hodnota kvalita. Tak, presne tak. Takže kam tie peniaze pôjdu, tak to bude rásť, priatelia. Takže pokiaľ ich budeme odnášať do Kauflandu a do Lidlu a bude rásť ďalšie Kaufland a Lidl, veď ste si všimli, koľko vám už asi vyrástlo v okolí ďalších Kauflandov a Lidlov. Presne tak. A čím to je? No oni same od seba asi nerastú. Niekto ich podporuje, priatelia. Takže poďme im zobrať tú pozornosť, poďme im vziať tú výživu a radšej to investujte do seba alebo do lokálnych producentov a do slovenských producentov. Ja som neskutočne šťastný, že práve Dano prišiel ku mne a že budeme takto ťahať ďalej. Proste toto je človek, to je medzi nami, dá sa povedať, je už generačný rozdiel a je to mladý človek, ktorý proste je už tá nová budúcnosť, naša nová generácia a jeho zmýšľanie je presne rovnaké ako to moje a toto je super, že to potiahneme ďalej, pretože naša generácia, ročníky 70, sú už tá posledná generácia, ktorá zostala pri rozume, pretože starších ľudí od 65 a viac dokázali opantať počas covidu, dokázali ich úplne dať do stavu, kedy už to nie je nejak ani zdravé a mladá generácia 10, 15, 20 roční sú zás úplne niekde inde, takže... No musí sa tá silná generácia schopiť a niečo urobiť, rozhodne.
a buchnúť po stole a povedať, ak to bude. A nie, už nenech čakať na nikoho. Na nikoho nemusíte čakať. Presne tak. Akože my sa nedočkáme, v skutočnosti sa nedočkáme. Je to 33 rokov a nám tu ide o život v úvodzovkách, akoby že nám nie. Presne tak. Budeme tešiť ďalej, ale už to nejde tolerovať len tak dookola, stále. A myslieť si, že tí druhí s nami to myslia dobre. Už je potreba, aby sme to so sebou mysleli dobre my. A preto sa aj teším, že som stretol Vlada a že sme sa stretli až v kuchyni, za mňa to je významný krok. Určite. A naozaj človek plný energie, dobré zámery, fakt, akože chce, on žije tú zmenu, hej, že on jej nerozpráva, on žije tú zmenu. A si teda určite veľká inšpirácia a myslím si, že aj pre veľa ľudí, ktorí to sledujú. No a určite sa inšpirujte aj k takémuto šalátu skvalému. Takže pekný deň, vážení priatelia. Zajtra ideme do boja. Dano, ruka na to. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Takže priatelia, pokračujeme a neprestávame. Takéto videá budú u nás non-stop. Áno, takže príďte na TV Janošík, príďte na Veselá farma SK a podporte, čo s vami bude rezonovať a čo s nami zdieľate, budeme radi. Super.